Ven a tomar. Ty si nejaký čistočky moc. To je kalanická. Haló, nebavili sme sa o tom uzle. Uzol bude dole. Haló, uzol bude dole. Nie. Barón. Čo špekuluješ? Haló, ja ťa vidím. O, my máme inú dečku. Hrá sa s tým uzlom. Ja ti ho nebiješ. Si to búcháš, no dobré. Ešte tu ušanie potom. Nie je tam proste ten kľúč? Prosím? Nie je tam ten kľúč a pokazané je to, čo zapadá, vieš? To sa myslím, že dá kúpiť celé nové v Orbach. To je nie, že... Ten mechanizmus, ten sa myslím, že vyšlo. On vypadol celý. Alebo tam nanitujeme toto. Takú kladku. Áno, ja ťa vidím. Dobre. Vidím ťa, špekuluješ, jak vedňa toto, špekuluješ. Ako si sa mal chránisko, som to dva dny nevidel. Bola Vicky s tebou jazdiť? Áno. Bola Vicky jazdiť s tebou? To nechápem, akože. Silvinka, sa ti páči, že? Ja ide Silvinka, hneď pozráš do trsku. Čo nechápiš, mladší môj? Že to je?
Čo bude, ne? Ten zámoček. No, opravíme tu. Kľúč proste není, hej. Rozumieš tomu? Niekto tu bol taký vôbec, Váron? Prosím? Dnes tam bol niekto zároveň. Ešte asi áno, lebo je veľmi čistý. Zadnú? Tak to je akurát hodne čerstvé. Privážem ťa trochu bližšie, dobre? Lebo vidím, že ty zašpekuluješ. Akože ti nikto na ňom nič neprehnal, hej? Podbližšie. No poď. No, no, kto tu bol za tebou, povedz nám. Kto to bol? Bol tu niekto? Bol? Neviem. Kto tu bol, Váronko? Povieš nám? Alebo ťa iba tam vyčistil niekto? Kôň, ktorý sa pokúša permanentne útek. Že ty hlava veľká. Že toto je zaťahnuté. Čiže máš čo? Smolu. Máš to? Čo presunie sa ti? No, máš tu hrivu rozsúknutú. Máš to celé rozhodené. Dobre, idem donesť ďalšie. Úplne pri nohe. Úplne, áno, aby som mu to nedrol, hej. Alebo stejne, to, inak aj tak neviem, či mu to blízko nedávame. Neviem, že to zase, keď tu raz tu bude ľudská, tak nejdem zase ešte toto na inštrukcie. No toto dáš naopak, lebo toto musí pretrčať z druhej strany. Jasné, ale sa nám je to zaťahnuté. Tak vôbec, dobre. A toto nech ti neutečie? Áno. Ale od toho to máš uberto. Dobre, teraz je táto dečka. Dlani. Ty si debil. Veď sa vieš ty hrať, že? Ty Martingu vôbec nechceš prať? Teraz na posto. Na mapu. Dobre,
že by bolo také. A teraz aj mi príš, čo sa mi tu jenom. Aby sa mi to hneď posadnú. Nie, ich teraz osadlám. Tuto cestu Dčku, hej? Jasne. Červenú? Jasne, jasne. Už je tak vlastne, ne? Ty to máš hrdlán, alebo chod do toho, keď ho nemia doťahovať. Alebo teda doťahovať. Ja ťa vidím, čo robíš tu lánom. Nemyslíš si, že ne, a ešte máme kamaráta kameru. Takže... Dobre. Zatiaľ to máme. Dobre, toto. Jedno, druhé. Ale, čo to bolo? Čo spravil? Ište ťa tvaknúť? Neviem, čo to bolo. Koľko parom ty tu máš tých subizipsov? Našiel si všetky? Áno. Ešte jeden mi chýba, ale to nájdem. Alebo aj nie. Dobre, mám všetky. Strašne pekne spolupracuješ, my ti veľmi pekne ďakujeme, za chvíľku dostane sa to odmenu. Musí to ísť najskôr dole. Tak to zmysla? No a toto mám s tým bokom. Daj hlavu. Ak si kúpil veľký štok robiť na teba? No, to nevieš, Matulo, keď si spadneš s ním, tak vieš, to bude nová jaká panika. Aj si trošku dole tú hlavu. Áno? Prečo si taký tvrdol hlavu? Aj hlavičku. Daj hlavičku dole. Dole, dole, dole. Dole, poď, dole, to je. Dobre, Maronko? Toto je super.
Aj to máš, to máš, to máš. Neviem, prečo, či aj koj to nebol rozbitý ten zámok, ne? Čo? Keď tu nebol ten kľúčik. Je to možno, že sa nevedel, že je zamknutá, alebo nevedel sa dostať tam a tak si zase. Takže ale to mohla povedať, že ako opraviť sa to určite, ne? Rozumieš, včera tu bol ten kľúčik, lebo ja som si bral odtiaľ to pánky a polo som mi tam bola daň naspäť. Niečo, čo si tam ľudský. Zobrala si nejaký toto? Nejaké pánosky? Áno. Dnes to ráno nebudem môcť.